Ja si dám roast beef burger s tatárskou omáčkou a hranolčekmi, kolu a tiramisu. Ale to mi prineste až po jedle. Spolu zlaté. Ty si vážne hladný. Mne kávu bez cukru. Ja si dám aj z moka bez šľahačky a stredomorský šalát. Bez oleja, prosím. Mne pohár vody. Nemáš chuť na kávu? Dám si len vodu. Počúvajte, láska mojej mami k Parížu ma už vytáča. Celkom zabudla, kde býva. Volám ju späť a ona nič. A stále som doma sama ako prst. Zlato v láske chýba mamička. No tak šup do lietadla, večer si tam. Paríž? Postý raz ma už neláka. Vôbec sa mi tam nechce ísť. Ale ak pôjdete so mnou, môžeme ísť ešte dnes. Dnes večer? Do Paríža. Pozriem na internete letenky. So mnou nerátajte. Naši sú v Amerike a ja dozerám na Jana. Neka zábavu. Pôjdeme na otočku a do rána sme späť. Hande, mám Jana. Nenaliehaj. Vyriešené. Nepôjde ani keď ho zlomíš. Letenky sú vypredané. Nevadí. Tak o týždeň. Emir sa už nebude musieť hrať na opatrovateľku. Ha. Máš rada takéto výletné plány, Feriha? Kto by nemal? Tak sa k nám pridaj a poď s nami na výlet. Paríž Ferihu veľmi nenadchol. Zjavne ho máš prelazený, tak ako ja. Presne. A kam chodíš najčastejšie? Kde sa ti najviac páči? V Amerike. Budem hádať, kde. Miami nie, New York. Áno, ten mám rada. Jasné. New York či nákupy v ňom? Keď sme boli s mamou minulý rok v New Yorku na nákupoch, vyrabovali sme všetky značkové obchody na predmestí. Kam chodievaš ty? A chodievaš s rodinou alebo s niekým výnimočným? Iba s rodinou. Môj brat tam študuje. Chodíme tam za ním. Naposledy sme dokonca nemali čas ani na nákupy. Pardon, odskočím si. Čo študuje brat? Ekonómiu. Ekonómiu. Riadna nuda. Prinútil ho otec, či to chcel sám? Lara, ako sa máš? Ja dobré, a ty? Fajn. Model od tvojej mami, pristane mi? Pravda, že mamine modely robia aj zo strašiaka hviezdu. Ponáhľam sa, čaká na kaderník. Pozdrav ho, aj ja sa tam tento týždeň zastavím. Chcem zmeniť farbu vlasov. Zase meníš farbu? Takže tvoj život sa nezmenil. Stále si sama ako vždy však. Kráva. A čo robí tvoj otec? Podniká. V cestovnom ruchu. Takže vlastní hotely alebo nejaké cestovné kancelárie? Vlastní hotely. Na juhu. No, a my aj hovoríme o dovolenkách. Feriha? Prekvapuješ ma. A dosť. Musím ísť domov.
Klesol mi tlak. Zaplatím to. Nie, nechcem. Ale prosím ťa. Ja chcem. Ďakujem. Odveziem Ferihu domov a vrátim sa späť. To netreba, bývam na Skogote, ale to. Nie, Feriha, a žiadne výhovorky. Maj sa. Drž sa. Emir odišiel? Ale príde. Ferihe prišlo zle, tak ju hodí domov. A nemohla ísť sama? No, nie, nemohla. Kde to je? Na tej ulici. Prečo sme zastali tu? Otec môže byť doma a keby nás videl, zaplaví ma morom otázok. Je starostlivý však. Nevadí to. No tak ti ďakujem. Maj sa. Maj sa. Pekný deň. Počúvam. No, ako? Odovzdal si zásielku? V podstate áno. Dobre, tak. Zatiaľ ahoj. Akú zásielku? Nemusíš vedieť všetko. Mužská záležitosť. Nie. Nie je to mužská záležitosť. Som zvedavá, kedy zhasne jej hviezda. Šlak trafí, neviem, či som v dome alebo v hoteli. Jeden prichádza, druhý odchádza. Mami, čo? Nevidela si Laru? Túto Laru? A kde asi? Tak vidím si len na špičku nosa. Otec odišiel slúžiť im z dvojky a od rána je preč. Všetka práca je na mne. Čo chceš od Lary? Nič, len tak. Feriha, choď domov, ošúb zemiaky a potom mi chvíľu pomôžeš s varením, dobre? Áno. Čo je toto za utrpenie? To ma ešte čakajú dva byty. Mám to ja, ale trápenie.